Nemáme Vinetu a ja máme pána Potoma. Máme očiče. A vy čo hovoríte na dnešný futbal? Čo to piješ? 52 Bošackú slivovicu. Onkolog mi nariadil. Nikdy nekladu. To by som boli čestné skalské. Skutočné emócie inej ligy ti prináša Tipozbet. Tipuj online na tiposbet.sk. Tiposbet. Nové športové stávky od Tiposu. Všetkých vás chcem srdečne privítať na majstrovskom zápase medzi FK FC Valaliky a OFK Slovan Poproč. Dnes som dostala za úlohu prečítať súpisky, pretože hlásateľ je na rodinnej oslave. Tak toto dopadne, keď ťa v inej lige slabo platia, Kika zháňa jednu brigádu za druhou a ako vždy aj toto zvládla ľavou zadnou. Dnes to ale nebude mať úplne easy, na zápas dorazia fanušikovia, alebo lepšie povedané naše milované jemnejšie pohlavie, fanušičky. 6-metrový obsaj, kurva. Toto je naša Slavka, miluje futbal, inú lígu, Slovan Poproč a možno aj celkom v inom poradí, ale to je jedno. No proste z oču jej len sama láska srší. Je vôbec niekto alebo niečo, čo by nemala táto naša Slavuša rada? A Elška Slovan, na Bratislava, môže ísť do Rysky. Ups. Slavke sa samozrejme ešte vrátime. Toto bola len malá ochutnávka toho, čo táto erdek baba zvládne. Pre svoj milovaný klub všetko. Poďme sa lokalizovať. Túto časť inej ligy nakrúcame vo Valalikoch. To je vám taká dedinka nedaleko Košic, ktorú o pár rokov bude poznať každý Slovák. Prečo? No, na každého dedinčana tu budú vyrábať tisícky, ba priam 10 tisíce, 100 tisíce aut značky Volvo. Sa pripútať a ideme. Toto nie je reklama, ale ak by Volvo chcelo, nedbáme. My sme ale prišli kvôli futbalu a futbalisti boli pred zápasom naladení správne. Či? Sa necítim komfortne po včerajšku. Aj. A čo sa dialo včera? Som trénoval celý večer. Behy, 60-ky, 100-ky, šprinty, to klasické, 12-minútovky, trénoval som. Ja mám ale taký pocit, že nám klameš takto do televízora. Ja nikdy neklamem. To by som povedal čestné skalské. Nebola to skôr slovenská hádzana? Nie, určite nie. A celkovo hádzanu nemám rád. Vieme, na čo narážame a okolo tu z nášho týmu nikto nepije. A takisto cigarety nikto nefajčí. Nefajčia, nepijú, celé dni len trénujú a dobre robia. Fanúšikovia potom hráčom veria, že to zvládnu. Mám taký tušak, že vyhrajeme 3-2. To by sme brali, góly máme radi. Mohli by sme ísť teda na to. Ešte ale usadíme týchto dvoch skalných fanúšikov. Ja, máte pán Potoma, všetko dobré. Dobrý deň. Starý, on je starý ten najstarší fanúšik valenského futbalu. Neradi prezrádzame dopredu, aký futbal môžete čakať, ale napriek tomu to robíme často a výnimku neurobíme ani teraz. Čaká nás plno gólov, brutálne fatality a aj záblesky geniality. Začneme teda od konca. Domáci hráč číslo 7 alias Ronaldinho z Valalík má fintičky vytunované, no centre slabšie. Prvý gól padol už v 11. minúte a snúbila sa v ňom spomínaná genialita s veľkým fatalom. Strela parádna, to bez pochyb, ale kým sme zistili, kade to brankárovi prešlo, tak sme si to museli pozrieť asi 11-krát. Mišovi Hilovskému to bolo ale jedno, svoj tým poslal do vedenia. 19-ročnému Matejovi Košalkovi bráne Valalík to už asi až tak jedno nebolo. Valaliky chceli rýchlo vyrovnať, vraj sa majú modrým Poprčanom za čo revanšovať a podarilo sa. V 21. minúte zrovnal skóre Michal Ferenc. O chvíľu na to domáci otočili po peknej akcii a malej motanici v koncovke dopravili loptu nakoniec do siete, ale po strany odkýval offside. Fanúšikovia Valalík boli sklamaní, ale viete, kto sa tešil? No predsa ona, nášho srdca šampiónka. 10-metrový offside, kurva! Asi hej!
bo se nedali gola. Naša Slavka má tak trochu šťastie, že sa nenarodila v Anglicku. Napríklad toto sa stalo cez víkend na štadióne Chelsea. Chalanko sedel síce ticho, ale v nesprávnom tričku. A to sa tam nerobí. Na východe sú ale mierumilovní ľudia, teda aspoň na tribúne sa tak stalo. Na ihrisku sa chalani vedeli prereznúť. Už sme ale zažili aj väčšiu mesiarinu. Hovorili sme, na tento zápas sme prišli hlavne po góly. No a tretí z nich a opäť do domácej siete prišiel po peknej biliardovej akcii, na konci ktorej stal Jakub Brada a bolo 1-2. Hostia mohli v prvom polčase vyhrávať aj výraznejšie, Tobím, ale rozhodca musel v tomto prípade písknúť penaltu. Asi ale správne nepískol. No a v tomto zas využiť to, že mladík v bránke domácich ozaj nemal svoj deň. Aj bez ďalších gólov sme ale mali výživný polčas. Zakončíme si ho ešte bombonikom pri nastavenom čase a pálime do krčmy. No vidíš. Ste to zvládli. No a v krčme nás už čakala naša Slavica, nikto nevie, kedy tam ale prišla, lebo sme ju nachytali na hruškách. A to sme sa ani nesnažili. Dnešný futbal zatiaľ dobre, vyhrávate? Nie, 1-1. Už sme dali gola? Slávka! Slávka, takáto chyba. Ale to ty si ma akože zmotala. Slávka sa cítila ukrivdenie, vraje škaredo cez polčas, usporiadateľ povedal. Normálne jej ani do úst nešla tá škaredina na p. Tá drž, pi. Ču. Komu to povedal? Mne. Trinacká hrač. Áno. Toto je tá zvada, o ktorej sa tu polemizuje. Aspoň sme sa dozvedeli, ako sa skloňuje slovo poproč, teda všetci opakujte, kam pôjdem, do poproča. OK, mám, ideme to skúsiť naučiť Stančára, legendu medzi legendami. No ako bude druhý polčas? Otočia to ešte? No, uvidíme. Ale... Musíme, papo, to ma musíme. A keď je tá pana, bo, nechcem rešiť, bo som... V televizore? Ja som kreca katolík. Jaj. Idem na hlú omšu. Ale vyhrajeme. Pane Bože. Je to vyrovnané. Len prehrávate zatiaľ, no? Zatiaľ prehrávame, ale dúfajme, že... Že sa to otočí. Že sa to otočí, vyhrajme 3-2. Držím palce. Čo máte taký tušak? Mám taký tušak, že vyhrajeme 3-2. Boli ste aj futbal pozerať? Áno. Hej, a aký futbal je podľa vás? Lepšie by mohol byť. Láco je na západe zajtra. Čo to piješ? 52 bošackú slivovicu. Onkolog mi nariadil. Koľko dnes ešte padne golo? Neviem, ale vyhráme určite. A už sa prosím ťa nerozčulu. Nebudem sa. Nerobí to dobre na vrázky a na nervy. A čakám ťa v poproči. Po výživných polčasových rozhovoroch si poďme vychutnať ešte výživnejší futbal v druhom dejstve. Po pár minútach zvyšoval na 3-1 pre poproč Alexej Veselý. S ambíciami domácich to vyzeralo krepo, očividne frustrovaná bola aj zdravotáčka. A my tipujeme, že buď si od nasrdenia nezobrala do rúk ani len ten sprej a vodu, alebo jej pri záchranárskych prácach stačí bľudné slovo. Tak či onak, chalan ožil. I've heard people say that too much of anything is not good for you, baby. A vo Valalikoch mohlo byť opäť veselo, pri tomto rohu sa stalo všetko správne, teda všetko okrem zakončenia. Lenže chalaniska, čo toto v minulosti triafal, by si nemohol dovoliť ani Rezeš v čase najväčšej slávy. Roberto Carlos, el balón para Zidane, qué difícil, oh, oh, oh. Keď nie volej, aspoň tiki taka. My na Slovensku sme však zvyknutí, že len tak tiki taka sa zatiaľ doľaďuje. Možno, keď príde Volvo. No a teraz, vážení a milí, teraz sa prosím pekne stane toto. Takýto fatál si nezaslúži ani ďalšiu nakladačku. Zaslúži si ale niekoľkokrát zopakovať, lebo toto je asi najväčšia nakladačka. Tu sú slova zbytočné. Gól dal mimochodom Jakub Brada, ale to asi zaniká vo vašom nemom úžase. Poproč teda vyhrával už 4-1, zdalo sa, že 30 minút pred koncom by hráči Valalík mohli hodiť do ringu úterák. Ale sme predsa na šalenom výhodze.
Minútu po fatalíku bolo 2-4 a tento moment bol priam karmickým bleskom pre našu Slávku. Presne v tejto chvíli brala totiž meno Slovan nadarmo. A Elška Slovan, f***vená Bratislava, môže ísť do Rysku. My sme Elška Slovan popro. Vidíš, Dikuška? O, to je Kika. Toto je klub. Elška Slovan. My sa domnievame, že presne v tejto chvíli sa dialo v nedalekom Izraeli toto. O Bože, aký sme pred Tebou malí. Ale ani všemocný Ivan nedokáže všetko, navyše keď hráči Valalík nevedia dať ani z jasných šancí. Ale aby sme neboli tvrdí len na domácich, tak tu máme jednu chuťovečku v zakončení aj pri hosťoch. Alexej Veselý si povedal, že už jeden gól dal a pre inú ligu tiež treba materiál. Sľúbili sme vám šťavu a veríme, že sme nesklamali vaše chuťové bunky. Ešte jeden gólik sme si ale pošanovali. Tí, čo tipujú, že si vypijú domáci kalich horkosti do dna, tak majú pravdu. Na konečných 5-2 pre Poproč uzavral v 88. minúte Lukáš Lindvaj. Tam je! Ďakujeme. 19-ročný strelec dvoch gólov v dnešnom zápase. Ako sa cítiš? Nečakal som to, ale som rád, že som pomohol týmu a že sme vyhrali ten zápas. Sme chceli konečne ich rozbiť, lebo máme im čo vrácať za ostatné roky, takže asi preto. Čo sa bude diať teraz? Je tu taká ponurá atmosféra vo vašej šatni? Každý je sklamaný, ale ideme ďalej, prídeme na tréning. Teraz si dáme pivko, gulaš a domov ku ženám. Vieme, že by ste chceli na záver Slávku, ale my to uzavrieme s Tančárom a jeho milučkou tváričkou a krásnymi rečičkami. Iná liga. Iná liga, nie? Áno. Ja som Tančár. A vám tak jednu poviem. Povedzte. Zavsúť, zavrališ. Ošte trhent. Nemáme vine tu, a? A ja máme pána Potoma. Máme očiče. O, prepáčte. Mám 92 roky. A vy si iná liga? No, tak to ešte 20 potiahnete. Prečo, vy si iná liga? Áno. Ja, no, hej. No, ja nie som tu, ja som tam. And this